Máme tu mega súťaž o 10 000 Robuxov. Áno, za to, že sme hitli na YouTube kanály 600 odberateľov. Áno, to už je dosť veľké číslo, už je to polka tisíc. Momentálne teraz presne na YouTubeovom kanáli mám 608 odberateľov. A to je, kámo, to bol môj sen. Môj sen, keď som začínal, bol dať 500 do 3 rokov, kámo. Ja som dal 500 do roka, presne do 9 mesiacov. Od prvého videa, čo som vydal. A to je také aj zároveň ďakovné video. A za to vám oplatím tých 10 000 Robuxov. A ako sa do tej súťaže vlastne zapojiť, ešte som to nepovedal. Stačí, keď dáte like na toto video, odber a napíšete dole do komentárov svoj nick na Robloxe. By the way, a v karte vám nechám moje nové video, čo som točil, hrám Grow a Garden 2. A ešte keď dáte like na každé video, tak sa vám šanca zdvojnásobí. Tak pre toto video je to asi už všetko, nezabudnite dať like, odber, aby ste zapojili do súťaže a čau!